Pepo, Pepa, Pepo, Pepo, Pepo. Pozri, aký je ruky. Pozri sa, čo tu máš. Pepa. Pepina, Pepina. Poď. Poď. Poď, Pepi. Pepa. Ide zatiaľ, ide, dobre. Skús ho tam zastaviť. Pepa. Pepa. Poď, Pepa. No poď moja. Poď. Poď, Pepa. Poď, tu máš. Aha. Poď, Pepa. Wow. Čo je blázon? Poťahni mu to, nesmíš to brať hore. Musíš to dole. Tak kto? Pepo? Pepa. Nie. Áno? Pepo už ten už bol hen tam za. Pepo je hen. Poď, Pepa. Pepa. Pepi. No už tu nie je ďaleko. Pepa, poď. No ona to tam musí vyzbierať. Bez toho tá neodíde. A mne sa podobajú. Nevíš teraz. Teraz nevieš, ktoré. Skús ho dolákať, Pepa. Skús nalákať. Pepa, na, Pepa. Na, tu máš háza. Poď. No, super. Pepo, poď, tu máš, aha, Pepo. Zavri za sebou dvere. Počkaj, nebudú zžidať. Zostaň tu. Na, Pepa. No čo je, Pepo? Poď tuto domov. Poď. Pepo. Aha. Pepa, chyť dvere. No. Takže hotovo. Takže Pepo a Pepa sú v novom ubytovaní.